Tak ja si myslím, že tie prvé kola bývajú zradné a taktiež si myslím, že sme mali slušnú a výsledkovo pozitívnu prípravu letnú a som rád, že dnes sme to potvrdili dobrým výkonom a že sme tu získali zlatý bod. Po zápase môžem povedať, že mám také zmiešané pocity, ale pred zápasom by sme ho každopádne brali. Prvý polčas vedeli sme, že jednoducho Trnava má naústený program, že hrajú streda, sobota, útorok a chceli sme hlavne tú rotáciu zostavy využiť a mali sme jednoducho jasný cieľ. Boli sme pripravení na ich build-up, na ich výstavbu a myslím si, že takou taktickou vyspelosťou sme to bránili výborne a dobre sme to napádali, zatvárali im priestory a z toho sme boli nebezpeční. Mrzí ma, že prvý polčas sme to neuzavreli druhým gólom, obinom a myslím si, že by sme ten zápas uzavreli. Taktiež ma mrzí, že sa nám zranil prvý polčas brankár u nás a že druhý polčas to neukončil, neuzavrel ten zápas Erik Daniel, ale hovorím, pred zápasom zlatý bod, ale po zápase máme také zmiešané pocity, ale musím chalanov pochváliť, ak to odjazdili, odmakali a jednoducho tie striedania nešli podľa našich predstav, čo sa týka postupnosti, ale taký je futbal, ale myslím si, že tí chalani, tí hráči, čo tam naskočili, takže sa z tej úlohy zhostili super a hlavne som rád za tých mladých chalanov, ktorým sme dali priestor a šancu, či už to bol Ravaz, alebo to bol Krížan a musím ich jednoducho pochváliť. Ďakujem a teraz priestor pre vaše otázky. Tomáš Fati, Slovenská televízia. Pán tréner, ja som sa možno spýtal na ten, ako ste povedali, úvod sezóny, ale je to možno také povzbudenie hneď na úvod bod v Trnave, tak ako možno aj vnímate tento aspekt, aj ten herný výkon, ktorý ste tu predviedli. Áno, ako ste povedali, je to jednoducho obrovská psychická sprúha. My vieme, že ten úvod máme náročný, ale my sme dnes chceli doceliť to, aj keď ja som tu 5 rokov trénoval v mládeži a hrával mi tu syn, ale my sme dneska chceli dosiahnuť to, aby prvý polčas trnavský divák na Trnavu pískal a čo sa nám aj podarilo a za to sme proste radi a myslím si, že sme tu nechali výborný dojem. Zároveň, čo možno hovoríte aj na tú takú štatistiku, v podstate Skalici sa až po takmer 2 rokoch podarilo skoro aj proti Trnave, tak čím to podľa vás bolo? Tak jednoducho si myslím, že Trnava je stále veľký klub, silné meno a dnes sme využili také momentum, hovorím, jednoducho trošku ma mrzí, že to nie je za 3 body. Ja by som sa ešte spýtal na zdravotný stav Jonasa, ako to s ním vyzerá? Martin u nás má zlomené 2 rebra. Ďakujem. Ďakujeme. Chcel by som sa spýtať na Patrika Karána, čo hovoríte na jeho výkon a prečo ste si vybrali práve jeho do týmu? Tak myslím si, že Patrik tiež podal spoľahlivý a zodpovedný výkon. Pracovitý, pokorný, slušný chalan, jednoducho trénoval som ho tu v Trnavskej 15, keď som bol mládeži a boli sme spolu aj s Ulinom, majstri Slovenska a poznám charakterové vlastnosti a preto sme si vybrali. A hovorili ste, že dobre ste sa pripravili na Trnavu, vyšlo vám to, aj ten build-up, pokrytý. Vedeli ste nejako odhadnúť, že v akej zostave Spartak nastúpi, že s týmto ste nemali problém nejako, lebo tá rotácia je predsa ťažko to trafiť. Veľmi ťažko sa na to chystá v tejto fáze ligy, jednoducho keď hrajú, ako som spomínal, streda, sobota, útorok, veľmi ťažko to trafiť, ale predpokladali sme, mali sme voľakú zostavu určenú, ako by mohli nastúpiť, ale jednoducho Trnava sa držala tých princípov, čo jednoducho hrajú a nám to vychádzalo. Ešte ako zaskrávaš, Tomáš? Ja by som ešte doplnil k tým brankárom. V podstate hneď debut pre Išku, tak ako možno vnímate aj ako naskočil do zápasu a pravdepodobne asi s ním budete rátať aj do tých najbližších zápasov, pretože asi tie zlomené rebra nebudú krátka záležitosť. Takže možno aj čo to znamená, pretože na rovinu si povedzme asi 11 viete vás určite aj z pohľadu tých predošlých sezón veľkou. Tak myslím si, že Erik nás dnes jednoducho podržal, aj keď hovorím, my sme tam mali čistejšie šance, ale Erik sa tej úlohy zhostil fajn. Pre nás úloha, čo sa týka scoutingu, že musíme doniesť jednoducho brankára momentálne. Ďakujem pekne. Takže nie sú otázky, tak ďakujem.